Tak dnešný videodenníček bude pozostávať z dvoch častí. Jedna je, že sme boli loviť ary, samozrejme video loviť ary na takých skalách, ktoré boli dosť nebezpečné, ale čo by sme neurobili pre pár záberov. Nakoniec sme zistili, že môj telefón na to úplne není najlepší. Takže použijem zábery z Eliškyného a z Romčového, pretože majú väčší zoom ako ja. Ale určite to bolo super, videli sme ich veľa, myslím si, že tak aspoň 20. No a táto časť bude taká trošku provokačka, pretože vonku je plus 30, slnečko svieti. A ja sa tu tak snažím vliesť do tej studenej vody. Teda studenej, no. Relatívne studenej, teda na mňa. Myslím si, že má dosť stupňov, ale ja som predsa len kvetinka teplomilná, takže pre mňa je to tak, že ešte si tak zaječím, že jaká je studená. Takže tak pre tých, čo ma pozerajú a brajú mi to, tak tých pozdravujem. Pre tých, čo mi to neprajú, tak na tých proste serem. Tak pekný. Tak konečne som ťa objavila, Ara. Bližšie to asi už nedám. Tak aspoň nejaký úlovok. Sú tí dvaja, čo sa na vedľajšej vetve tak hádali. A tady jsou naše ary, které jsou brutálně daleko. A proto je to tak zoomnutý, že měli aspoň trošku vidět. A kolik se jich to objevilo. No.